Dobrý deň, ja vás zdravím, volám sa Jan Ratulovský, som zo žilinskej pobočky realitnej kancelárie Riešime bývanie. Práve teraz sa nachádzame na Kvačelovej ulici a ja tu mám pre vás v ponuke na prenájom tento pekný veľkometrážny štvorizbový byt, ktorý by som vám rád ukázal. Takže nech sa páči, poďme si ho spolu pozrieť. Práve teraz sme vo veľkej obývacej izbe, kde je priestor na takýto naozaj veľký pohodlný gauč, jedálenský stôl, v rohu je stolík na televízor a v tejto časti je kuchynský kút, je vybavený všetkými spotrebičmi a priamo napojený na komoru praktickú. Čiže je to naozaj také pekné, veľké, vzdušné. Byt má 104 m2. Teraz prejdeme plynule do hlavnej spálne. Tá má veľkú manželskú posteľ, dostatok úložného priestoru vo veľkej vstavanej skrini a ako bonus samostatný šatník. A ešte aj vlastnú kúpeľku. V byte sú dve kúpeľne. Táto prislúcha v podstate k tejto hlavnej spálni, takže máte tu súkromie. Myslím si, že to je také skôr nadštandardné. Takže to je, čo sa týka hlavnej spálne obývačky. Naľavo od vstupu sa nachádzajú dve pekné veľké izby. Tie môžu slúžiť ako detské alebo pracovňa, hosťovská. Každý podľa vlastného uvaženia, podľa toho, čo by potreboval. Priamo oproti vstupným dverám cez chodbu sa nachádza praktická toaleta s malým umývadlom. No a ešte druhá kúpeľňa, kde je umiestnená aj práčka. V tejto kúpeľni je baňa. Pri vstupe je takisto veľká vstavaná skriňa. Tento byt má naozaj dostatok úložného priestoru, dostatok skríň, s čím často zápasíme pri nájomných bytoch. Takže ako vidíte, tých 104 m2 tu je cítiť. Obrovskou výhodou je to, že byt má balkón a ešte väčším benefitom za mňa je, že k bytu prináleží priamo parkovacie miesto v krytej podzemnej garáži, kde sa priamo z výťahu dostanete do svojho auta. A byt sa prenajíma, zariadenie teda tak, ako ho vidíte, voľný, je prakticky hneď a poslúži možno aj väčšej rodine alebo nejaké firemné využitie. Čiže za mňa naozaj veľmi dobrá ponuka. Ak hľadáte v Žiline teda väčší byt, tak budem rád, ak si túto ponuku pozriete. Stačí kliknúť na náš web www.riešimebývanie.sk, prípadne mi napíšte správu alebo zavolajte. Takže ja vám ďakujem, že ste si dopozerali túto rýchlu obhliadku až do konca a prajem vám krásny deň.